Takže sme tu späť. Zdravím vás z ďalšieho Let's Playu. No čaute. Ty si ma našiel? No ale fakt, išiel som po stopách takého teplého, ale nie. Takže... Ale Berti aj zelené šutre. Tá Berti zelené šutre, tá budú sa nám hodiť, tá predáme ich. Tá predáme ich, budú si mysleť, že sme cigáni. Stále je ešte 31.5.2012, že ešte... Vážne? Smox ešte nemá to. Drž už hubu s tým. Ma jebe. No a ty sopliak, ty nemáš ani 16. No čo? Tak sa tu moc Ale ja som frajer a nebýval na Dzedzine. No ty máš čo hovoriť, Považská Bystrica je Dzedzina, no, je to úplná stoka, to si priznám, ale... ale myslím si, že Petržalka je väčšia stoka. Ale to vôbec nej pri Petržalke, to je ďalej od Petržalky a vôbec to nie je stoka. No a ty si v Luniku 9 a nevieš si to priznať. Určite. Hej, poď sem kopať, ty buzi. I padni už, no neser ma. Aha, buzi, poď. Však zajeb ten henten. Prečo to nezabiješ? No, som to zabil. Je to zle? Prečo si to zabil, veď sme sa mali XP, ty trulo. Jak XP? Si sprostý. Ježišmarja. Tento chlapec nerozmýšľa. Na čo si rozkopal tie zelené kamene? Hej, poď sem. A poď ideme kopať, buzi. Ty dobrý buzi, ty. No buzi. To je také milé, nie? Nie. Keby ti to povie Laura. Keď ti to povie Laurinka, tak by si to bral, ne? To je buzi, kopeme si tu nejakú sračku, neviem na čo to je. Hej, boha, nepodkopávaj ma, ty hajzel jeden. No ja hľadám uhlie, či železo, či diamanty. Už máme ináč 8 diamantov, som vás zabudol povedať. Odkiaľ si nahrabal? Veď tam boli. Sme kopali s Vroxom ešte. Jaj, to ste u lamov, čo teraz ani nevie triediť, dia! Shit. Našiel som dia redstone, hoši, takže... A je bedrock? X-ray má. Nemá? Nemá. Takže našiel som 2 diamanty, nie je to nič extra, in-exclusive, ale... Čau, Davo! Piča, Dani! Dani! Oh, fuck. Ty si kokot, ty si úplný kokot. Malo. Ježiš. Čo? Sorry, že som to nenahrával, ale ja to mám nastavené na H, takže... Tak počkaj, ja sa idem ešte vysrať. V hre. Jak vysrať? Ja som to teraz začal nahrávať, ty trule, ja som nevedel, že to nenahrávam, ani neviem koľko nahrávam. Ale tak, ako, ja potrebujem ísť, vieš ako. Hej, ja si idem pre energy drink, dám si ešte niečo. Do toho asi vodku, ale nie, však v pohode, budú si o nás mysleť, že sme nejaké spík. Ale no dovol, za to, že ty si zasraný abstinent a nevieš si užívať život, tak ja za to nemohol. No, toto je užívanie, brácho, to je úplné užívanie. No hlavne, že ty si ma to naučil, no. A zas tu ide robiť frajer a zas kuru ide učiť, ty. Si tam uč tie svoje decka, nie mňa. Decko bude. Jaká poďka? Jaká poďka bude, čo? Prepáčte, on je trošku taký... Vrox je retardovaný. Tiež si myslím, že Vrox je retardovaný. Ježiš, ne to som nechcel povedať. Máme to. Je to vonku. Priznal si pravdu, že Vrox je retardovaný. To keď sa dozvie, bude bitka. A ja sa zapomínal. Prebačte, Vrox je úplne super, len Smox je jeho bratranec a je trošku retardovaný, ale to je úplne v pohode. Hej, ako... Povedz to ešte raz, chlapče, ale ti rozbijem ti hlavu, normálne, krompáčom, železným. Zrovna sme sa s Vroxom o tom bavili, že či to boli. Keď niekto jebne bejsbalovou palkou po hlave. No tak ja som to už vyskúšal a... Nič v pohode, že? Na tú dutú hlavu, všetko v pohode. No zase hlava neboli.
Však to som si aj myslel. No. Teba už duplo, alebo... No, vtipal. Sem raz z roku, ale furt... Dole som digo. No, to by som ti radil. Ty si aký frajer, hej. Ďakujem, že som frajer, ja viem. Dobre, takže... Ideme na ďalší part. Takže vidíme sa v ďalšom parte. Takže čaute. Keruj!